Sme študenti Strednej odbornej školy Polytechnickej v Zlatých Moravciach. Odbor podnikateľ pre rozvoj vidieka. A máš blízky vzťah k prírode? Zvieratám, pôde turizmu. neváhaj prihlásiť na našu školu. Pozývame ťa ku štúdiu Ktoré ti otvorí cesty. a možnosti pre úspešný život. Oblasti podnikania. Ktoré sa spája s vidiekom. Vypočuj si názor Na slovo vzatého poľnohospodárskeho odborníka. A zároveň predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Milé žiačky, milí žiaci, ak si práve tento rok vyberáte strednú školu aj svoju budúcu životnú cestu, skúste zvážiť štúdium na jednej z našich stredných škôl, ktorá vás pripraví aj na možnosti podnikania v oblasti pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. A to je aj názov študijného odboru na Strednej odbornej škole Polytechnickej v Zlatých Moravciach. Práve na tejto škole a v tomto odbore môžete rozvinúť svoje nápady a podnikateľského ducha, najmä v oblasti vinohradníctva a chovu koní, ktoré majú v našom kraji aj dlhoročnú tradíciu. Škola totiž nadviazala spoluprácu s Národným žrebčínom a vinárskymi závodmi v Topolčiankach, ktoré patria bez pochyby určite k tomu najkvalitnejšiemu, čo pôdohospodárstvo a turizmus v regióne ponúka. Ako absolventi môžete pokračovať v štúdiu na SPU v Nitre alebo sa pustiť rovno do podnikania. Ak ešte váhate, môžem vám profesiu podnikateľa pre rozvoj vidieka aj z vlastnej skúsenosti len a len odporučiť. A dnes ako predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja vám môžem povedať, ale zároveň aj ako poľnohospodár odporučiť, že budem veľmi rád, keď budeme mať v našom kraji vzdelaných a šikovných podnikateľov práve v oblasti pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Ďakujeme za povzbudivé slova. O tom, čo môžeme zažiť v tomto úžasnom odbore. sme radi, že potvrdzujete naše správne rozhodnutie. študovať Na Strednej odbornej škole Polytechnickej V Zlatých Moravciach odbor Podnikateľ pre rozvoj vidieka.